rock, get avalanche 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 rock. Apple Store. Auta sa okolo začínajú pohýňať. Je to tu a tu stoja ľudia v rade. Je ich oveľa menej, než som čakal a ostáva 20 minút do otvorenia. Do oficiálneho zahájenia predaja Leoparda. Takže tu je uputavka na Leoparda. A cez to sklo asi nebude dobre vidieť, lebo bude odraz, ale sú tam nejakí si vážení ľudia. A je tam bohužiaľ odraz, je tam viacero sklenených dverí za sebou. A veľmi disciplinovane, úplne bezvážne stojaci Japonci, ktorí sa absolútne nejako, nech nie je vidno nejaké nadšenie, stoickým kľudom čakajú v rade, vedia, že na nich príde 20 minút a dvere sa otvoria. Takže tak. Apple podáva kávu alebo čaj, zrejme pre ľudí, ktorí sú smední. Takže takáto americká politika prišla aj do Japonska, chvála Bohu, že aspoň niečo. Takže rád za mnou sa rozrastalo trošku, ale nie sú to žiadne obrovské davy. Ešte mám 10 minút na kazete, tak nebudem veľa filmovať, pretože aj baterku nemám nejak bohviakú. Ale na každý pád sa to blíži. Tam dolu sú dokonca nejaké propagačné materiály, ktoré som si už zobral. Takže teraz sa hovorí o... Hovoril práve chlapec o tom, že vlastne sa budú rozdávať trička a sa pýtal, kto má aký rozmer, kto chce tričko L alebo S alebo M. Ostáva necelých 5 minút podľa mojich hodiniek nastavených, ale môže to byť aj viac, ale už oveľa viac to nebude. Rád za mnou sa opäť rozrastol, tam dokonca vidieť aj nejakého cudzieho bieleho štátneho príslušníka. Teraz hovorí, aby sme sa trošku posunuli dopredu, pretože tam je banka a tam ľudia nemôžu vchádzať do banky a tu beží dievčina. Takže teraz by som nafilmoval a chlapík má v ruke zrejme iPod Touch, ktorý odpočítava, sú 2 minúty, teda minúta 50 do oficiálneho spustenia macOS 10.5 Leopard. Arigatou gozaimashita. Takže už sa môžeme začať posúvať dopredu pomaly, pretože tá chvíľa nastane, kvôli ktorej som sem prišiel. Dúfam, že mi vydrží baterka, pretože náhradnú nemám, takže uvidíme. Takže je to tu. Otvorili sa dvere obchodu, podľa ich hodín je 6, podľa mojich je ešte ostalo nejakých 20 sekúnd, ale na každý pád teda sa to spustilo. No takže sa dostávam pomaly na radu. Leopard je spustený a dodávajú sa trička a tak ďalej a tak ďalej. Stále sa pýtajú na rozmer, aký kto chce tričko a bolo... Takže kvôli tomu som sa sem trepal. To je neskutočné, čo sa to deje. Nechápem na čo, no ale tak nemám čo robiť. Tak som si aspoň urobil takýto výlet.
Teraz to budem určite sa nad tým. M 欲しいよって言ってた方で、ちょっとすいませんって言ってた方、もし M、欲しい方いらっしゃいましたら言ってくださいね。今ちょっと。Teraz sa nad tým budem usmievať, že som to tu urobil, no ale to je jedno. Proste, aj tak nemám čo robiť. Nič sa v tom meste nedeje aj tak, nikdy. Aspoň u mňa sa nič nedeje. Tak tento raz sa niečo deje aspoň. Hudba je otrasná, ľudí je málo, ale obchod je pekný. Obchod je pekný, no. Majú tu všeličo, za veľa peňazí, málo muziky. Tu máme jeden pekný MacBook, ktorý má spustené snáď všetky aplikácie v dashboarde. Je tam aj Word, aj slovník, aj dokonca je tam aj Pages, aj Numbers, dokonca aj Keynote. Takto prebieha rozdávanie tričiek. Ľudia berú trička a tu na chlapík vysvetľuje. Toto je nový Finder a tu sú vlastne aj Logic Pro, Logic Express, Photoshop, Illustrator, slovník japonský. Aha, navíc je nový Finder. Tu sú teda aplikácie v novom Finderi, ako fungujú. To je Device Central, Dreamweaver, Flash, Flash Player, Help, InDesign, Illustrator, Photoshop. To neviem čo je, toto je Adobe Stock Photos, to neviem čo je Apple QMaster, to som ani nevidel ešte nikdy. Toto je automátor, to tu podľa ABCD. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže takto to vyzerá, je to prekrásne. Sú tam aj foldery, GarageBand, Google Earth, dokonca kalendár, iChat, iDVD, iMovie, iPhoto, iSync, iTunes, iWeb, iWork, LiveType, Logic Express, Logic Note, Mail, Mainstage, Microsoft, je tam dokonca celý Office, Motion a tak ďalej, Photobooth. Máme chlapíka, ktorý sa stará o hudbu a hrá nám tu na nejakých mixážnych DVD, CD pultov. No a tu ľudia stoja v rade, hneď ich ukážem. Tu stoja ľudia v rade, kde si kupujú Leoparda, tak poďme tam sa pozrieť na to. Vyzerá kopia Leoparda, ktorú sa dotyčný pán chystá zaplatiť, tu má peniaze v ruke, tak sa páči. Teda vlastne za pultom, všetci sú veľmi zaneprázdnení, je tu asi 6 alebo 5 predávačov a ľudia stoja v rade a kupujú si Leoparda. No pomaly mi končí kazeta, tak ešte sa možno natočíme čo zaujímavé. iPod Touch, no a trošku menej hlasná hudba, chlapík a tak ďalej. No a vysvetľovanie prebieha ďalej, chlapík sa stále snaží, vysvetľuje, ako funguje Leopard. Kotoba? Watashi no tango? Tu sú všelijaké programy, ktoré sú vyrobené priamo Apple alebo sú vyrobené pre Apple, ako napríklad tento Office alebo tento FileMaker Pro 9, ktorý je samozrejme divíziou Apple už dnes. Hore je Shake, aj Remote Desktop a vidíme tu aj Jampack, Remote Desktop, Aperture, tu je Logic Studio a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tu dole je myslím Leopard. Tu je Leopard, tak tu je Leopard. Takže hodinu aj 6 minút po skončení
slavnostného otvorenia, ešte stále sú trička a trička stále sa ešte neminuli a tak to vyzerá správny, veľmi skúsený používateľ, ktorý vysvetľuje. Takže je tu záver po hodine a 14 minútach. Ľudia odchádzajú. Skončila sa prednáška k Leopardovi. Ľudí je oveľa menej, trička ešte sú a kópií operačného systému je dosť. Takto vyzerá miestny Apple Store. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť, že z toho sa podarí urobiť nejaké zmysluplné 5-minútové video. Bye bye.